Protesty masaker na Tiananmen Square v roku 1989. Alebo ako to volajú v Číne. Ja neviem už. Ak ste čakali názov, tak bohužiaľ vás musím sklamať. Pretože v Číne je toto téma zakázané a cenzurované. Všetko začalo tým, že tento pánko si povedal: však mne sa až tak nepáči, že okrádame ľudí a v kuse je všade korupcia. Koho tak zmeniť režim a nejaké zastarané veci. Šéfko Číny teda povedal: no dobre, prečo nie? Nasledovalo niekoľko rokov reforiem. Na prelome rokov 1986-1987 však študenti po Číne začali protestovať, aby ešte urýchlili zmeny v Číne. To sa ale chytili ľudia, viacerí ľudia pri moci, ktorým sa zmena a nepáčili a zvalili protesty na jeho liberalizáciu. Prišli za šéfkom a povedali: pán vedúci, to on. Šéfko si potom povedal: hej, no dobre. Počúvaj ma sem. To sa tak nerobí, do psej matere. A tak prišiel o svoju politickú pozíciu. V roku 1989 v apríli však zomiera. Po jeho smrti si však študenti povedia: no a dosť. Deň pred pohrebom Hua sa vybralo 100 000 študentov smerom na námestie Tiananmen. V týchto protestoch sa snažili o zmenu režimu na demokraciu, o slobodu slova a slobodu tlače. Všetkých protestujúcich teda už prestala baviť korupcia. Protesty boli čím viac masívnejšie, dosahujúc až 1 000 000 ľudí na námestí. Vláda však bola rozdelená v názore, ako zakročiť. Hej, Jožo, možno by sme sa s nimi mohli dohodnúť? V máji takisto protestujúci začali hladovku. V tomto čase protesty už prebiehali v približne 400 mestách. Takto to pokračovalo a 20. mája vláda ustanovila stanné právo, a teda práva občanov mínus. Takisto vyslali 300 000 vojakov rovno smerom do Pekingu. Tu následovali týždne potyčiek medzi vojakmi a protestujúcimi, kde často protestujúci sa snažili vojakov dostať na svoju stranu, blokovali ich, zatiaľ čo vojaci museli počúvať príkazy zhora. No ale Jožo, fakt, nechceme sa s nimi dohodnúť? 1. júna však padlo rozhodnutie, že námestie bude vyčistené. To vyústilo 4. júna ráno, kedy teda vojaci vyrážajú do centra Pekingu a následuje krvavá zrážka. To je známe ako incident 4. júna alebo masaker na námestí Tiananmen, alebo po anglicky masaker na Tiananmen Square. Obete sú pravdepodobne v stovkách až tisícoch. Nasledujú masové zatknutia protestujúcich po celej krajine. Protesty sa teda postupne končia a reformy, ktoré doteraz pomaly menili stav Číny, to zastavujú. Táto téma sa stáva jednou z najviac kontroverzných v krajine.
teda jednou z tém, ktorú je zakázané v krajine riešiť. Táto celá vec je o dosť zložitejšia, než by sa mi podarilo do tohto krátkeho videa zhrnúť. V popise nájdete zdroje, v ktorých sa môžete dozvedieť viac o tejto téme, ktorá je o dosť zložitejšia a povedal by som o dosť krvavejšia, než som schopný tu nás zhrnúť. Každopádne, dúfam, že ste sa aspoň dozvedeli niečo nové. 早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情9》比冰淇淋《速度与激情9》我最喜欢，所以现在是音乐时间，准备1、2、3。